tam bolo, sedel raz jeden unúdený chlapec, ktorý sa strašne nudil. Jedného krásneho dňa ho trklo v hlavke a dostal nápad, že sa prejde a spozna nejaký krásny kraj. Spomenul si, že jeho kamarát býva v Rakúsku a zavolal mu, či mu predstaví jeho krajinu. Keď sa stretli, vybral sa na prehliadku zaujímavosti o Rakúsku a celom Rakúsku. Ako tak putovali, stretli dvoch nahnevaných, hádajúcich sa ľudí. Vedeli ste, že rakúska vlajka je najstaršia na svete? V Rakúsku? Ja som dá, naša vlajka je najstaršia na svete. Ja som Rakúšanka, ty to mňa žena dôka. Prečo sa hádate? Vy si myslíte, že je tak ako detské šampanské? Čím mladšie, tým horšie, lebo má viacej bubliniek? Takže to znamená, že rakúska vlajka je najstaršia a používa sa od roku 1340. No a naši malí kamaráti sa vybrali ďalej po krajine nekrajine, ceste neceste, kde videli plechu neplechu, kde sa dostali na kopec nekopec, kde bolo kopec srandy, pretože... A tento si počul? Vieš, aký je rozdiel medzi bocianom a obzvlášťom? Bocian býva na poliach, obzvlášť na komínoch. No, potom, ale... Vedeli ste, že prvý šiaci stroj vynašiel Rakúšan? Ja som Jozef blablabla, nepamätám si svoje priezvisko. Vynaliezol som prvý šiaci stroj na svete v roku 1870. Bol to prvý fungujúci stroj, ktorý sa snažil nahradiť ľudskú ruku. Tento stroj bol darovaný do Rakúskeho polytechnického inštitútu, preto vám teraz ukazujeme len fotku. Ale ak by ste chceli a mali by ste záujem vidieť ho naživo, môžete sa zastaviť v Rakúsku v tomto inštitúte. Nájdete ho na ulici Kugelschreiben zusammen Schmetterling 55. Naši kamaráti mali pokračujú vo svojej krásnej jazde. A tento si počul? Vedeli ste, že najstaršia zoologická záhrada na svete sa nachádza práve v Rakúsku? Ja som Koprops. Ale nebojte sa, je to 100% zabezpečené. A týmto vás pozývame na návštevu do našej najstaršej zoologickej záhrady, ktorá sa nachádza v zámku Schönbrunn, v ktorom žila princezná Sisi. Sisi mala najlepšieho kamaráta, ktorý sa s ňou rád hrával. Po záhradách sa s ňou naháňal a schovávačky, a tým nebol nikto iný ako sám Arnold Schwarzenegger. Som Arnold a nežené. Bolo toto a nežené. S Patrou GoPro. Nemáš ruky. Čo bolo? No, ale tento si počul. Príde hroch do kostola a povie, zorošil som. Som hladný. Poďme si dať zachetku. Ale čo je? Je moje Porsche. Mám mu pomôcť, aby bolo rýchlejšie. Ak sa náhodou čudujete, čo bolo toto, tak to bolo turbo. Doplnok do automobilu Porsche, ktorého zakladateľ bol Rakúšan Ferdinand Porsche. A skúsme si všetci povedať slovo Porsche, jak to dobre znie. Porsche! Ak by sa vám to náhodou zapáčilo, skúsme si povedať aj, ako robí turbo. Vrm, vrm.
Žiadna búrka, ale tornádo. Tak to všetkých neobkúkne. My sme mohli pozrieť aj ďalšie divadielka. No ale v Rakúsku máme len jedno tornádo a toto malé. Veľké. Aj to len tu v Euromeste. Cink, cink. Čo to bolo? Že by zvonec? Čo už je konec? Áno.